Our third session is going to be dedicated totally to who is your customer. Dobre, tretí deň bude sa venovať čisto tomu, kto je tvoj zákazník, čo je táto vec, ideálny zákazník. Čiže kto je tvoj zákazník? To bude tretí deň. An incredibly important question. Je to veľmi dôležitá otázka. Not only who is your customer, but how do we reach them and how do we reach them effectively? Hej. Čiže nie len, že kto, určenie, že kto je ten zákazník, ale ako ich aj dosiahnuť, ako ich nájsť a ako ich nájsť efektívne, alebo dosiahnuť efektívne. I can see from the questions then that what we're going to do, the next session is going to be dedicated to referrals and persuasion. Budúca sobota sa budeme venovať odporúčaniu a presviečaniu. This third session we're going to dedicate to who is your customer. Tretí deň bude určený tomu, kto je tvoj zákazník. And the fourth session is how to make your competition irrelevant. A záverečný deň bude, ako urobiť tú konkurenciu nepodstatnou.